Pred súmrakom sa 12 jazdcov zastavilo na temene riedko zalesneného kopca. Bol sviatok zimného slnovratu. 3 dni pred Kračúnom sa však prudko oteplilo a nastal odmek. Sneh, ktorý more navyše mesiaca zasypávala kraje pod Žípom, sa rýchlo topil. Odohráva sa to v českých krajoch, tento druhý diel. Prvý diel na Slovensku, druhý diel v českých a tretí na Morave. V korytách potokov a riek hučala kalná voda. Záveje na cestách nahradilo riedke zradné bahno. I kone tohto divokého tuctu boli zafrkané hnedastou brečkou. Zakiaľ stáli, kvickala im z brúch a stekala po nohách. Muži v sedlách neboli nič iné ako zberba. Od 17-ročného holobriadka po prešediveného 50-tníka, od bohatiera v šupinovom pancíri až po všívavého trhana v zbroji z varenej kože a vyplznutom vlčom plášti. Proste presne ako tu priatelia šermiari. Ďakujem. Sorry. Vyberte si, že ktorý chcete byť. Každý však bol po zuby ozbrojený a žiadnemu nehľadelo z očí nič dobrého. Mnoho takých sa teraz túlalo krajmi na západ a na polnoc od Prahy a Vyšehradu, sídelných hradísk Kmeňového zväzu Čechov. Väčšina z nich donedávna bojovala a koristila v žolde franského kráľa počas ťaženia proti Avarom. Keďže z vojnových ohňov na juhovýchode ostal len dym, snorili po vojnou oslabených severných krajoch. Roky krvavých skúseností v nich potlačili väčšinu ľudskosti a nechali na povrch vyplávať kruté, bezohľadné pudy. Ešte niečo okrem neúprosných pohľadov mali tí 12 spoločné. Na každej hrudi sa blízkal strieborný amulet s podobou bežiaceho vlka, ktorému na chrbte sedí sokol. Jazdci teda mali jedného pána, striebro dokazovalo, že nie hociakého. Družine velil šlachovitý 40-tník s masívnou sekerou zavesenou v pútku pri pravej nohe. Keď si stiahol z hlavy kapucňu, ukázala sa plešina lemovaná vencom riedkých špinov zlepených vlasov. To som zase ja, chlapci. Výborne, zablislo sa mu v očiach pri pohľade do údolia. O nocľah máme postarané. Lesom pokryté svahy sa zbiehali k ohárke na dne úvalu, ktorým sa už zakrádali večerné tiene. Na brehu rieky stál hľúčik prostých obydlí, chránených iba valom z hlinou zasypaných kameňov. Jazdci počuli vzdialený spev a postrehli čulý pohyb na priestranstve uprostred osady. Čo urobíme, Dabro? Spýtal sa náčelníka mladší chlap s ohálnou dierou namiesto ľavého oka. To, čo zvyčajne, zašklabil sa plešatý veliteľ. Odovzdáme posolstvo a vezmeme si, na čo nám príde chuť. Šťastný a veselý slnovrat, chlapci. Jazdci s rehotom popchli kone. Na čo nasleduje krvavá akčná scéna prepadu a protiútoku a tak ďalej.